Rádio Slovensko, Slovensku. Nachádzame sa v bezprostrednej blízkosti slovensko-rakúskych hraníc, tzv. Bratislavské predmostie. A hoci bolo sem kedysi vstup len na povolenie, dnes sa sem môžete prísť pozrieť na tieto všetky vojenské objekty, ktoré sa tu nachádzajú. Vedľa nás sa nachádza vojenský cintorín z prvej svetovej vojny, ktorý asi nie je iba symbolický. Ten cintorín nie je symbolický, vznikol v období prvej svetovej vojny, nakoľko tu tejto strane Dunaja bola aj vojenská nemocnica v priebehu prvej svetovej vojny. No a postupom času tu boli vybudované aj ďalšie primárne vojenské stavby. Vojenské stavby samozrejme aj z toho medzivojnového obdobia, tie sú ktoré? Musíme si najprv uvedomiť, že Československá republika získala tento priestor po prvej svetovej vojne a uvedomovala si teda jej vojenské špičky tú problematickosť, nakoľko ten priestor hraničil jednak s Maďarskom, ale aj s Rakúskom. No a postupne od roku 1933 tu boli vybudované prvé pevnostné objekty, najprv atypické a potom aj základné ťažké opevnenia, teda izolované pechotné zruby. Takzvané bunkre, ktoré slúžili na, predpokladám, na obranu našeho územia. Áno, slúžili na obranu pred potenciálnym nepriateľským útokom, teda účelom tých opevnení bolo odraziť prípadný nepriateľský útok. My dnes vo vysielaní Rádia Slovensko spomíname aj na vojenskú okupáciu vojskami Varšavskej zmluvy. Má aj toto miesto spojitosť s touto udalosťou v našich dejinách? Tak ja by som povedal, že tak nepriamo, lebo existuje jeden dokument, ja teraz presne neviem, či z roku 68 alebo 69, že sa práve do tohto pevnostného objektu BS-8 vlúpali sovietskí vojaci. Je zaznamenané, že si pochutnávali na lahvotkovej kukurici, poškodili elektromagnetický zámok a teda táto udalosť súvisí s tou okupáciou po auguste 68. Ak vás zaujíma vojenská história, tak v Bratislavskej Petržalke nájdete aj takéto zaujímavé objekty. Rádio Slovensko, Slovensku. Každým dobrým skutkom vyladené.